Otec sa vlastne viackrát pokúsil ma uniesť. Taký scenár, že dedinský dom, vlastne na ulici on a mal vlastne takú skalu v ruke a chceli ju hodiť vlastne do okna, aby nám ho rozbil. Ako by si ty opísala 3 slovami svoje detstvo? Ja som si dlho myslela, že moje detstvo bolo úplne ideálne, idylické a šťastné. A vlastne až v dospelosti som zistila, že som si to myslela, lebo mi to moji blízky hovorili. Ja som nikdy nevnímala, že by chýbal, že teraz chýba mi otec. Ja som úplne tú celú dynamiku tej rodiny brala, že som ja, mama a babka. Myslím si, že ani nikto z nás si nechce v detstve priznať, že by ti ten rodič chcel ublížiť. Vieš, že my ich veľakrát podľa mňa ospravedlňujeme. Mne sa to dialo a ja som to nejako stále potláčala dozadu a poviem ti pravdu, že ja som si na väčšinu týchto vecí spomenula až pred pár rokmi. Ja som sa ti chcela opýtať, že ja si odpustila niekedy svojmu otcovi? Viem povedať istotou, že ja som otcovi odpustila. Ja veľmi verím tomu, že zranení ľudia zraňujú a uzdravení uzdravujú. Áno. Ale to teraz neznamená, že môj otec je nevinný alebo nie je zodpovedný za to, čo mi urobil.